do tohto stretnutia celé družstvo išlo predovšetkým s tým, aby to tu dobre dopadlo, keďže už bol ten piatok 13. a aby sa naozaj do týmu dostala tá správna pohoda pred zápasom s francúzskym Burš. Išlo ani tak o ten piatok 13. ako o to, že keď sme tu boli minulý rok, tak tiež sme si mysleli, že to pôjde ľahko, ale trošku sme sa sekli, lebo ten polčas sme predsa len prehrávali. Ale dneska si myslím, že to bolo celý zápas, sme vyhrávali, takže pôjde. Ale museli ste o to víťazstvo zabojovať, domáce hrízli. Samozrejme, vždy musíme bojovať. Ale predsa len v tomto to bolo o niečo taký tuší, to bol ten súboj, pretože naozaj ešte aj po tom polčase bolo to tam len o 14 bodov, cítili stále šancu, že môžu niečo na majstra uhrať. Tak ono, viete, vždy keď hráte proti takémuto superovi ako sme my, tak sa vyhecujete a že áno, tak porazíme Good Angels a tak, ale neporazili. Aj ty si sa nejakým spôsobom hecovala, predsa len, či už v tvojom prípade, alebo možno v prípade ďalších mladších spoluhráčov, stále bojujete o to miesto na slnku, blíži sa veľký zápas v Steel Arene, takže asi by si rada vybehla na tú palubovku. No kto by rád nevybehol pred 8000 divákmi na palubovku, zase takto si to povedzme. Ale nie, tak pre nás mladé hráčky je každý zápas dôležitý, takže to sa nemusíš pýtať, že či sa hecujeme alebo nie. Je mi to absolútne jasné. Žofi, na záver už len, ako vidíš to, čo nás v stredu čaká, pretože naozaj už si to naznačila, bude plný dom, bude ťažký super. Takže čo z toho preváži možno a čo by už mohlo na tretí pokus košickým basketbalistkám pomôcť zdolať takéto nepríjemné čaro Steel Areny, že sa tam ešte nevyhralo? Tak počuj, prídu diváci, ty ich rozhecuješ, jak minule, až sa bude zakláňať a vyhráme. Skvele, ďakujem veľmi pekne, Žofi.